Od roku 2011 má základná organizácia Jednoty dôchodcov na Slovensku a Denné centrum seniorov v Brezovej pod Bradlom podpísanú zmluvu o družobnej spolupráci so Spolkom seniorov Českej republiky, základnou organizáciou v Sudobneřiciach. Od tohto roku sa pravidelne raz ročne seniori stretávajú. Jeden rok v Brezovej pod Bradlom a na ďalší rok cestujú Brezovania do Sudobneříc. Vo štvrtok 9. októbra sa v popoludňajších hodinách uskutočnilo stretnutie partnerských klubov v Sudobneřiciach na priateľskom posedení pri Burčiaku. Domáci privítali hostí z Brezovej v spoločenskom dome Sudomír. Prítomným sa prihovorila predsedníčka spolku pani Libuša Podrazilová, starosta obce Sudobneřice František Mikéska a predseda základnej organizácie Jednoty dôchodcov na Slovensku v Brezovej Vladimír Petráš tiež pozdravil prítomných seniorov, ako aj miestostarosta Sudobneříc Robert Šrédl. Po skončení príhovorov a pozdravov nasledovala voľná zábava, pohostenie a samozrejme dobrý burčiak i víno. Stretnutie pokračovalo družnými rozhovormi do večerných hodín. Pri rozlúčke si seniori popriali, aby sa v dobrom zdraví o rok stretli v Brezovej pod Bradlom.